dôkazom toho, že mikulášska tradícia sa neteší obľúbe len u tých najmenších, bude aj dnešné vysielanie našej relácie. Už sme boli svedkami, ako Mikuláš zavítal do stredného odborného učilišťa drevárskeho, ba dokonca aj do klubu dôchodcov. Študenti a učni zo Žarnovického učilišťa si túto prezvesť Vianoc pripomínajú každoročne. V roku 1997 sa tejto udalosti nemohli dočkať a zorganizovali ju už 1. decembra. Možno aj preto, že o pár dní bolo na programe ďalšie tradičné podujatie – Deň otvorených dverí. A na túto akciu bolo potrebné nainštalovať menšiu výstavu, aby sa na nej mohli popíšiť svojimi prácami. Vráťme sa však k mikulášskému večierku, ktorého súčasťou boli aj súťaže šikovnosti a diskotéka. Počas sledovania záznamu zo zábavy tínedžerov spred 20 rokov bude priestor spomenúť si aj na dávnejšie predvianočné zvyklosti. Môžete sa začať. Už prišiel môj čas. Konajte si svoju povinnosť, čertíkovia moji. Nech sa vás každá táto obeť bojí. Vianočná doba začínala na Ondreja. Ak sa dievčaťu páčil mládinec od susedov, pobrala sa večer potriasť plot okolo jeho dvora. Keď mládinec vyšiel von, bol už vydaj istý. Iné zase liali olovo a podľa tvaru odliadka určovali, za koho sa vydajú. Ak z takého dvora ešte aj pes zabrechal, na pýtačky už nebolo treba dlho čakať. Púšťanie drievok dolu potokom bolo tiež istým znamením vydaja do dvora, oproti ktorému sa drievko zastavilo. Na páračkách peria sa potom osudom určené páriky mali mať k sebe a pomýšľať na sobáš. Ak si ale niektorý vyvolený mládinec dievča nevšímal, tá ho zamaskovaná na Luciu vyobšívala pierkom z husy a vyšťuchala štietkom na bielenie. Ako to dopadlo, mohli by najlepšie vypovedať postihnutí, ak pravda ešte žijú, lebo Lucie už dlhšiu dobu nechodia.
V noci z 5. na 6. decembra chodieval s anielom a čertom Mikuláš a do každého domu doniesol aký taký darček. Deti si dávali do okna vyčistené topánky a ráno v nich obyčajne našli jablčko, tekvičné jadierka či orechy. Mikulášske zvyky sa zachovali dodnes, iba darčeky sú bohatšie. Aj Žarnovica mala obecného pastiera a ten pred Vianocami roznášal brezové prúty, ozdobené jedľovou halúskou. Gazdovia potom s nimi vyháňali dobytok na pašu, aby si nohu nezlomil alebo inú pohromu neutrpel. Týždeň, dva pred Vianocami piekol rektor oblátky a deti ich potom roznášali po rodinách. To už boli Vianoce za dverami a zaznievalo vianočné prianie. Vinšujem vám šťastlivie a veselie vianočné sviatke. Krista Pána narodenie, aby vám dal Pán Boh zdravia, šťastia a hojného požehnania na rodine, statku a úrode.